strany mierim to zahlbovacie, ktoré pri opačnom postavení je z vrchu to deformujúce. A to by malo byť dosť presné, pretože keď nie ste presní, tak sa môže stať, že povidúvate tú kosu. Keď vy sa vám, hej, držíte, ale tak rôzne sa vám sklzne a buchnete poza. Kov má také vlastnosti, že keď pôsobíte naň takýmto kovovým predmetom, tak ono sa zdúva, zväčšuje objem, hej, ani nie objem, ale tú plochu a skrátka sa pne a dvíha sa. A keď sa to viackrát opakuje, tak jednoducho taká bublina a dosť ťažko je to spätne potom vrátiť. Vedia to. Tí chlapi, čo... A aj silné údery to robia niekedy? No, tak ale keď sú rozkladané, po ploche, ja budete vidieť, a teraz keď idem kút, lebo zase nech veľa nie, ja ani raz nebuchnem na to isté miesto, ja toto robím, taký posun robím, jazdím tu po tej... po tým, tom konci toho kovu rozkladám to šponovanie, aby sa to tak roztlačalo, ako keď... Záber, hop, hop. Záber, hop, hop. Ten posun tých 10 cm, viac nechoď. Rozkročený som, po zemi idem. Záber, hop, hop. Záber, hop, hop. Záber, pravadám. Takže ako fúka vietor, aby... Ja by som odtiaľ to kosil, tam z tej strany. Aby vám pekne tá tráva padala. Ja to teraz musím suplovať takým obstínom, hej. Tým špícom si tak líznem tú trávu, aby sa mi pekne nastavila podriezať. Sledujte, vidíte, aha, tu tá biela narobila. Ale stane sa, že aj tráva ľahne, keď po dažďoch. Tak takto si to vytniem a... Je to čudné kosienka, ale budem na konci a vy budete kosiť ten prúžok preto taký úzky, aby ste nemali stresor ďalší a ďalší rebus, že koľko si zabrať, je veľký problém udržať šírku záberu. Kosec musí vedieť, koľko vie odkosiť tak, lebo prapodstata kosenia je vlastne už ku pokosenej ploche pridať ďalšiu pokosenú, aby bola homogénne pokosená, dalo sa hrábať. Takže túto trávu potrebuje dotiahnuť až tak, aby ju odtiaľ v celej šírke. A toto vám bude robiť, neskôr to zistíte, problém. Aj nohy sa dá, ale točíš rozkročený, to isté ako pri kosení. Aha. Uvedomiť si musíš, v ramenom klbe točíš a toto isté, pri tom kosení prenášaš tú váhu a točíš bičom nad úrovňou hlavy, aby si to tu aj potom zalomil, lebo inak ťa potom opáše, lebo spravíš slučku, hej, a asi tu. Takže musíš hore byť, hore, a keď ju spredu dáš dozadu, tak vtedy je, treba robiť tú kontru. Obvod pokračuje a ty spravíš kontru a ona sa to zavrie a strelí. Nenákať sa. Ideme tu som. A toto spravíš. Vidíš? Tu ho strčí. Za chleba. A ten istý, ak ste, tak taký vysoký rezaný beken. Smerom z hora, smerom dolu, aby si sa nezaplietol za zdoby čadla. Lebo keď spravíš tak, tak ti buchne dobyťa, to je narušené. Točíš a potom, ako robíš tú kontru, tak až také pozriete za seba a vtedy sa to... No, tak prvé je povediem.